Ahojte, ja som DJ KG. Milan Lieskovský na príjme. 18. júla vás chceme pozvať do športcentra Žabokreky nad Nitrou, pretože tam zahráme špeciálny set. Kupujte brýle. Takže 18. júla všetci budeme tam hrať s Milanom. Špeciálny set, to znamená všetci z okolia Prievidze, Partizánskeho, Novákov. Čo tam je ešte všetko? Bojníc. Oslany. Vás pozývame 18. júla v piatok Žabokreky. Športcentrum. Servis. Nad Nitrou. Rock your back, then bumpin'. Bumpin' down.